Tak, a máme tu najnovšie výsledky Petra Bidelnicu. Diagnóza potvrdená. Definitívne neumieraš. Aspoň nie tak skoro. Tvoje dedičstvo nespôsobilo rakovinu. K celej diagnóze ma naviedla doktorka Rybárová, neurologička a psychiatrička, a ja s jej názorom súhlasím. Vykokceš sa konečne. Áno. Po zvážení všetkých symptómov som dospel k záveru, že máš fibromyalgiu. To je presne čo? Chronické ochorenie spôsobené neurologickou nerovnováhou v centrálnom nervovom systéme. Bolesť, ktorá mení intenzitu, miesto bolestivosti, k tomu sa pridružuje celková slabosť, zvýšená citlivosť a sklony k depresiám. Takže niečo ako chronická hypochondria, nie? Nie, toto je normálna choroba, ktorá sa dá liečiť liekmi proti zápalom, bolesti, psychofarmakami, niekedy aj antidepresívami. Ale bolo by dobré, aby si si v čo najkračom čase našiel nejakého koníčka, aby si čo najmenej myslel na bolesť. Konečne budeš pomáhať na záhrade. Neumieraš. Máš na to papier. A pre koho to všetko? Mali sme si urobiť 10 detí, aby to, čo vypestuješ, pojedli. Aby nás chodili navštívať častejšie ako dvakrát do roka. Ty máš veľmi rád decka, že? Mám. A cudzie by ti nevadili? Tak na 3 týždne, na zamočku v lete pri lese. Čo potrebuješ? Ale trošku byť taký chrumkavý pred jednou zaujímavou ženou. Ty urobíš dobrý skutok a môžeš tak odkliať prekliate dedičstvo.